Slovensko z prvej ruky. Našou povinnosťou bolo nájsť riešenie, je to historický kompromis. Verím, že to bude vnímané aj verejnosťou ako miera istého zadosťučinenia. Tieto slová povedal premiér Robert Fico počas predstavenia vládneho riešenia zrušenia Mečiarových amnestií. Parlament má najskôr v skrátenom režime schváliť novelu ústavy, ktorou získa právomoc zrušiť amnestie a tá mu zostane aj do budúcnosti. Potom zruší samotné amnestie a aj milosť ex-prezidenta Michala Kováča. Následne ústavný súd bude musieť toto rozhodnutie preskúmať do 2 mesiacov. Opozícia návrh kritizuje, no ako sme už počuli aj v správach, časť opozície sa už vyjadrila, že ho nepodporí. To je dnešná téma relácie z prvej ruky. V štúdiu už sedí Tibor Bernaťák, predseda poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany. Dobrý deň. Dobrý deň. A Rádio Most do Košíc nás spája s poslancom strany Sloboda a Solidarita Martinom Poliačikom. Aj vám dobrý deň. Pozdravujem z Košíc, pekný deň prajem. Pri počúvaní vás víta Juraj Jedinák. Pán Bernaťák, začneme pri vás. SNS aj Smer mali dlhodobo problém so zrušením Mečiarových amnestií. Teraz sa koalícia dohodla na tom zrušení. Je to o tom, že vás presvedčil Béla Bugár, alebo prečo teda ste sa rozhodli, že nakoniec idete rušiť tieto amnestie? Ja vás trošku upravím. Slovenská národná strana nikdy nehovorila, že je proti zrušeniu Mečiarových amnestií. My sme len od začiatku mali kontinuálny postoj, že v prípade, ak sa nájde legálne a právne čistá forma zrušenia amnestii, tak zdvihneme za to ruky a nohy, ako hovoril aj predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Takže náš postoj je kontinuálny. Čiže je to pevné rozhodnutie a je s ním stotožnený každý člen, povedzme, poslaneckého klubu SNS? Samozrejme, diskutovali sme o tom a ja za nikoho nemôžem dať ruku do ohňa, ale sme takto nastavení. Pán Poliačik, vy ste jasne za zrušenie amnestii, tak tú otázku otočím. Potešilo vás, že teraz už celá koalícia vlastne povedala áno, zrušme tie amnestie? Tak potešilo by ma to, ak by tam nebol taký ten falošný tón bočných motivácií. Ja neúplne rozumiem tomu, čo povedal pán kolega Bernaťák. Poprvé, strana SNS doteraz vždy hlasovala proti zrušeniu amnestii. Za každým, keď mali tú možnosť, a či to bolo pri návrhoch KDH v minulosti, alebo či to bolo pri návrhu pána kolegu Budaja a jeho spolupredkladateľov, SNS hlasovala proti zrušeniu amnestii. A hlasovali proti návrhu, o ktorom sa 26 popredných ústavných právnikov vyjadrilo, že touto cestou sa amnestie nie len, že zrušiť dajú, ale že touto cestou sa amnestie zrušiť majú. A ten dôvod, prečo sa dajú, je ten, že boli amorálne a boli v protiklade s princípmi právneho štátu. A prečo sa majú, je ten, že Národná rada Slovenskej republiky je ústavodárny orgán a mocenský suverén v tomto štáte. Neexistuje priamejší mandát daný občanmi, ako sú parlamentnými voľbami dané hlasy zástupcom občanov, to je poslancom v Národnej rade Slovenskej republiky. Preto si myslím, že návrh, ktorým prišli teraz koaliční partneri, môže byť pre nich ako keby schodnejším, lebo si nebudú šlapať po vlastných jazykoch a po vlastných prstoch vo vzťahu k ich bývalým hlasovaniam a vyjadreniam. Ale je to návrh, ktorý, ak by existovalo niečo ako Okamová britva v práve, tak nejde po najjednoduchšom a najlepšom riešení, čo by bol práve ústavný zákon, ako ho navrhuje. Ideme o tom diskutovať, pán Poliačik. Ale je to vlastne Okamová britva hodená do kosačky, že bude pokrivená, bude tupá a neviem, či ju ešte môžeme potom volať britvou. Ďakujem. Pán Bernaťák, samozrejme, ak chcete, môžete reagovať. Môžete reagovať, samozrejme. Ale položím aj otázku, aby sme šli už aj k tým veciam konkrétne. Zuzana Čaputová, vie Juris, hovorí, riešenie Mečiarových amnestií, ktoré predstavila vládna koalícia, podľa nášho názoru zbytočne komplikuje proces a presúva zodpovednosť zo 150 priamo volených poslancov parlamentu na 13 sudcov ústavného súdu. Takže reagujte aj na tento argument. Ja sa najprv vrátim pánovi kolegovi Poliečikovi.
My ako poslanci Slovenskej národnej strany sme neboli proti zrušeniu, ani sme nehlasovali proti. Drvivá väčšina sa nás zdržala v Národnej rade. A z jednoduchého dôvodu, pretože podľa nášho názoru spôsob, aký bol predložený, nie je právne čistý. Znova zopakujem, aj ústami predsedu Slovenskej národnej strany bolo povedané, že zdvineme ruky a nohy za to, v prípade, ak sa nájde legitímne a legálne, právne komfortná cesta zrušenia Mečiarovej amnestie. A podľa nášho názoru tento návrh, ktorý momentálne odobrila aj vláda, ním je. Môžem sa aj vrátiť k tomu, že spomínali ste, že nejak veľmi komplikovaná forma. V Národnej rade je predložený návrh zákona, respektíve ústavného zákona pána Budaja, pričom keď sa hľadal nejaký kompromis, pán poslanec Kresák sám povedal, že teda dá pozmeňovať, aby toto rozhodnutie mohlo byť preskúmané ústavným súdom. Je to tak? Je to. Áno. Zároveň pán Budaj povedal, že je pripravený na žiadosť niektorých poslancov dať k nemu aj pozmeňovací návrh, ktorým sa zruší aj milosť, ktorú vydal bývalý prezident Kováč. Čiže tieto dva inštrumenty, respektíve tieto dva pozmeňovaky boli pripravené. To znamená, že ten mechanizmus v podstate je rovnaký. A ešte doplním, tento návrh zákona vlastne dielne koalície hovorí o tom, že uznesenie Národnej rady musí ústavný súd preskúmať do 60 dní. Ak o ňom nerozhodne, platí to, že amnestie padnú, teda budú zrušené. Ja mám k tomu, pán Bernáčak, jednu otázku. Lebo toto je veľmi neštandardný postup. Ak sa stane, že v parlamente je, dajme tomu, schválený zákon, ktorý sa niekomu môže zdať ako v rozpore s ústavou, tak na to, aby to posúdil ústavný súd, je potrebné podanie minimálne 30 poslancov. Je absolútne neštandardné, aby sme akékoľvek uznesenie Národnej rady automaticky dávali preskúmavať ústavnému súdu. Veď rovnako, ako ste navrhli vo vašom návrhu, na návrh 30 poslancov majú byť zrušené amnestie, tak potom nech sa hľada ďalších minimálne 30 poslancov, ktorí ak týmto zrušením nesúhlasia, tak najprv nech to na ten ústavný súd podajú a ten potom nech rozhoduje o tom, ak už teda pripustíme tézu, že ústavný súd by mal mať právo skúmať rozhodnutia Národnej rady prijaté ústavnou väčšinou, čo je prelamovanie delby moci v tomto štáte. Ale okej, ak to príjmeme, že by mohol, nechápem, prečo je tam automatické preskúmanie a prečo to nie je tak, že ak by sa našli poslanci, ktorí by boli nespokojní s týmto uznesením, tak ho môžu podať rovnako, ako dnes podávajú návrhy na preskúmanie zákonov, ktoré Národná rada prijíma. Pán Poliačik, a nebolo by teda možno naozaj na druhej strane mať v ústave túto formulku a tým aj do budúcnosti vlastne vyriešiť takéto problematické situácie, aby sa im dalo vyhnúť vlastne Akú oficiálne? Myslíte? No tú formulku, ktorú vlastne dáva vláda, že jednoducho sa ústava zmení a povie, že môže parlament rozhodnúť vo veci amnestie a milosti. S touto konkrétne časťou ja nemám problém. To, že sa dá Národnej rade právomoc rušiť amnestie, s tou časťou toho návrhu v zásade nikto dokopy problém nemá. Je to trošku nezvyčajný postup, že musia sa nájsť 30 poslanci a tí dávajú návrh a je to zvláštny druh uznesenia, ale budiš. S čím ja mám problém, je zakomponovanie ústavného súdu, pretože ústavný súd môže konať iba na ihrisku, ktorému nakreslí ústavodárny orgán, to je parlament, a iba podľa pravidiel, ktorému napíše tento orgán, to je znovu parlament. A tento princíp my teraz prelamujeme, lebo ústavný súd bude mať možnosť preskúmavať niečo, čo bolo prijaté na úrovni ústavného zákona, teda ústavnou väčšinou v parlamente. A nič také sme v systéme delby moci na Slovensku doteraz nemali. A úplne súhlasím s vyhlásením Via Juris, že to je zbytočná komplikácia a zo strany koalície doteraz nebolo vôbec vysvetlené, prečo do takéhoto niečoho musíme ísť a prečo to nemôže ostať v rukách najvyššieho ústavodárneho orgánu, a to je z Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem. Pán Bernáčak, čiže keď sa vrátime k tej mojej pôvodnej otázke a pani Čaputovej, neoslabuje sa teda týmto krokom parlament, keďže do tých dvoch mesiacov by mal vlastne o tom rozhodovať ústavný súd? Podľa nášho názoru určite nie.
samotné vydanie amnestii bolo neštandardné a vlastne aj Národná rada prijala deklaráciu, že považuje vlastne tieto amnestie za nemorálne. Na neštandardné rozhodnutia musia byť, respektíve dá sa riešiť jedne, podľa môjho názoru, neštandardnými zase krokmi. Takéto riešenie sme však kompromisne našli aj na stole. Pán kolega Poliečík hovoril o delbe moci, súhlasím, samozrejme máme zákonodarnú výkonnú súdnu moc a v rámci vlastne aj takých kompetencií medzi parlamentom a prezidentom je si potrebné povedať, či naozaj Národná rada, aj keď je zákonodarcom, môže čokoľvek. Podľa môjho názoru, prepáčte, nemôže čokoľvek urobiť, nemôže. Môže odhlasovať, samozrejme, že sa slnko krúti okolo zeme. To môže odhlasovať bez problémov aj ústavnou väčšinou. Len, viete, problém je ten, že Národná rada má určité kompetencie. Prezident má určité kompetencie. My teraz vlastne vstupujeme do kompetencií prezidenta. A na to, aby sme vstúpili do kompetencie prezidenta, si to podľa nášho názoru vyžaduje aj zmenu ústavy. A jedne takýmto spôsobom, pretože napríklad boli zrušené amnestie, pokiaľ sa pamätám dobre, v Argentíne. O tom nerozhodoval parlament, ale súd. Ústavný súd, áno. Presne tak. Čiže súd je ten, ktorý by mal rozhodnúť. Zlý príklad. Súd by mal aj podľa nášho názoru rozhodnúť o tom, či amnestie sú takým aktom, ktoré naozaj sú zlé a budú zrušené. Čiže toto je ten dôvod. Podľa nášho názoru jeden súd môže vstúpiť do tejto kompetencie a rozhodnúť o tom. Viete, potom, lebo my keď prelomíme toto oprávnenie, potom môže Národná rada ústavnou väčšinou rušiť pravoplatné rozsudky súdu. Si predstavte, že v Banskej Bystrici súd odsúdi nejakého extrémistu a nedaj Bože náhodou v budúcnosti získajú 90 hlasov v parlamente. Oni budú rušiť rozhodnutia súdov. Čiže toto nie je sranda. Pán Berňaček, pán Poliaček, môžete reagovať, ja to ale doplním aj otázkou. Vy ste pred chvíľou aj spomínali, že tých 26 ústavných právnikov jednoznačne potvrdilo, že amnestie je možné zrušiť len samotným ústavným zákonom, aký predkladá pán Budaj. A preto sa podporí to zrušenie amnestie ústavným zákonom, ale sú tu aj ústavní právnici, ktorí majú iný názor. Je toto správny argument? A povedzme, že sú rovnako dobrí, nebudeme hovoriť, že špičkoví. No, ja by som rád videl ako konkrétne protiargumenty, lebo je možné povedať, že sú iní ústavní a vlastne však je úplne normálne, že rôzni právnici majú na rôzne veci rôzne názory, ale ja som nevidel doteraz žiadny konkrétny dôvod, prečo je potrebné do tohto montovať ústavný súd. Lebo nie je pravda to, čo hovoril pán kolega Bernaťák, že parlament na Slovensku ako ústavodárny orgán nemôže urobiť čokoľvek. No on môže. V slovenskej ústave neexistuje niečo podobné, ako majú Nemci, že materiálne jadro ústavy, ktoré by malo byť nedotknuteľné. My nič také nemáme. To znamená, že ak by sa nám náhodou stala tá nešťastná situácia, ktorú pán Bernaťák pomenoval, že by sme mali ústavnú väčšinu fašistov v parlamente, tak potom náš najmenší problém by bol to, že oni by rušili staré rozhodnutia súdov, lebo 90 hlasov fašistov v parlamente by napísala kompletne novú ústavu a to by sme už kupovali lístky na najbližší vlak do zahraničia a nie starali sa o to, aké rozhodnutia kto bude rušiť, lebo by sme tu mali fašistický štát. Takže to by bol oveľa väčší problém. Ďakujem, pán Poliačík. Pán Darnaťák, posúme to ešte trochu ďalej v rámci toho ústavného súdu. Tam veľká časť opozície upozorňuje na to, že na ústavnom súde sú sudcovia blízky koalícii, respektíve z minulosti aj Vladimirovi Mečiarovi. A toto pre vás nie je problém. Majú rozhodovať predsa o amnestiách Vladimíra Mečiara. Ja tu nebudem diskutovať o ústavných súdcoch. Ústavný súd bol konštituovaný ústavou a ja nemám dôvod nejak spochybňovať fungovanie a osoby ústavných súdcov to poprvé. A ja som naozaj trošku prekvapený z toho, ak aj ten spôsob, akým sa diskusia vedie, pretože pre nás, aj pre koalíciu a predpokladám, že aj pre opozíciu je základom zrušiť Mečiarove amnestie. Hľadáme cestu, akým spôsobom to spraviť. A teraz sa hádať o tom, ktorý orgán, akým spôsobom, čo. Pretože poslanecký návrh pána Budaja, pokiaľ by prešiel tými pozmeňujúcimi návrhmi, by vlastne skončil rovnako na ústavnom súde. Preto znova zopakujem. Chceli sme zabrániť nejakému
naťahovaniu času a dali sme lehotu 60 dní, dokedy ústavný súd môže rozhodnúť. V prípade, ak nerozhodne, amnestie zrušené budú. To znamená, ja už naozaj neviem, že aký iný spôsob jednoduchší urobiť, pretože existuje jednoduchý spôsob. Samozrejme, len skončí zase na ústavnom súde. To vám hovorím znova. Počkajte. Neodpovedali ste mi na otázku, ano? Ktorú som vám dal na začiatku tejto relácie. Ja by som pochopil logiku postupu, ak by ste Národnej rade dali nový druh príjmania nejakého uznesenia cez návrh 30 poslancov, by boli zrušené amnestie. A ak by potom sa našla 30 poslancov, ktorá to považuje za rozporuplné s ústavou, tak na základe ich návrhu si viem predstaviť, že by to malo ísť potom na ústavný súd. Technicky. Viete, neodpovedali ste mi, prečo tam je tá automatika. A tá druhá vec, nie je úplne pravda, čo ste povedali, aspoň to podľa mňa nie je úprimné zo strany koalície, lebo keby vašou snahou bolo zrušiť amnestie, tak by ste zrušili amnestie. A urobili by ste to mocenskými nástrojmi, ktoré máte reálne v rukách. To jest, urobili by ste to cez mandáty poslancov Národnej rady. Vy však ale alibisticky nastavujete systém, ktorý to rozhodnutie posunie na ústavný súd a spolu s tým spájate tému do obsadenia ústavného súdu a používate túto tému na útoky proti prezidentovi tohto štátu. Toto sa presne stalo na tlačovke, ktorá prišla v pondelok. Na jednej strane bolo povedané, že my prídeme ako koalícia s návrhom to s amnestiami, ale hneď na to prišiel veľmi ostrý útok na prezidenta Kisku v súvislosti s nedoobsadeným ústavným súdom. Takže jednoznačne... Ďakujem, pán Poliačík. Jedno vetou, pán Bernaťák, lebo chcem to opäť posunúť ďalej. Pán prezident bol vyzvaný v súvislosti so stanoviskom Beránskej komisie, ktorá podľa nášho názoru je absolútne dala jednoznačné vyjadrenie. Takže o tomto sa ďalej ja baviť nebudem. A vôbec to nie je pravda. To, čo si nemôžem súhlasiť. Dobre, ďakujem. A čo sa týka, ešte teda dopoviem. Viete, ústavný súd v podstate podľa nášho názoru by mal byť tým orgánom, ktorý rozhoduje o takomto niečom, o zrušení amnestii. Ale prečo? Politické... Pán Poliček. Pretože... Prečo však? Poďte mi jediný dôvod. Pretože vlastne on by mal byť tým arbitrom medzi parlamentom a prezidentom. Aj keď ho kreuje v podstate ústavodárna moc, ale on by mal byť arbitrom, to poprvé. Po druhé, padla teda aj v rámci diskusí, pretože tých diskusí na tému večerových amnestí medzi právnikmi sú absolútne strašne veľa. Že či môže ústavný súd posúdiť súlad medzi ústavným zákonom a ústavou. Viete, padla tam jedna taká v rámci diskusie poznámka, že môže, pokiaľ je prijatý ústavný zákon, ktorý ním v podstate nie je, ale sa ním len tvári. Dobre, ďakujem. Takže, viete, je otázka naozaj, či by aj tento návrh, a podľa mňa, môjho názoru, vy by ste dali ruku... Už sa točíme, pán Bernaťák, dookola, ďakujem. Obidva vám chcem pustiť jeden zvuk, lebo to tiež je súčasťou tej diskusie o amnestiách. Ivan Leksa sa už v minulosti obrátil na Európsky súd pre ľudské práva pre porušenie prezumpcie neviny. Súd rozhodol, že jeho vzatie do väzby bolo porušením práva na osobnú slobodu a bezpečnosť. O tejto téme sme už diskutovali v relácii z prvej ruky. Hostiami boli Jozef Vozár, šéf Ústavu štátu a práva, a Marica Pirošíková, zástupkyňa Slovenska pred Európskym súdom. Vypočujme si krátky a najdôležitejší moment tejto diskusie. Ústavný súd aj Európsky súd pre ľudské práva vyzdvihoval právnu istotu tých, ktorí nadobudli práva z tejto amnestie. Keď si ale zoberieme okolnosti tej amnestie, že vlastne tam bolo podozrenie, lebo to nikdy nebolo samozrejme vyšetrené, že išlo o štátne orgány, tak sa domnievame, že ide o tak závažnú okolnosť, že jednoducho tá právna istota tých páchateľov nemôže byť povýšená nad elementárne právo spravodlivosti. Pani Pirošíková, vy ste takto argumentovali pred tým Európskym? Takto sme argumentovali pred Európskym súdom pre ľudské práva. A nepomohlo to. A ďakujem za ukážku. Takže otázka pre vás obi dvoch, môže začať na prestriedanie pán Poliačík. Pán Poliačík, nehrozí, že aj keby sme si to my akokoľvek právne a čisto ošetrili, či už vašim riešením alebo koaličným, že aj tak môže akýkoľvek rozsudok v tejto kauze skončiť rovnako, ako to pred chvíľou povedala pani Pirošíková v prípade Ivana Leksu?
Nemyslím si to, pretože v prípade amnestii a ich zrušenia by aj Európsky súd musel prihliadať k celkovému kontextu. Neprihliadal by iba k právnej istote alebo neistote toho poškodeného, v tomto prípade pána Lexu, ale musel by posudzovať amnestiu v ich právnom kontexte aj európskom, aj slovenskom. A tam je veľmi otázne, či vôbec tieto amnestie neboli prijaté v rozpore s medzinárodným právom, lebo amnestovali skutky, ktoré v medzinárodnom práve by byť amnestované nemohli. A takisto tá právna istota by sa tam posudzovala nielen na strane teda páchateľa, ale aj na strane obetí. A ja si myslím, že právna istota Oskara Fegyvereša alebo právna istota Roberta Remiáša takisto musí byť zobraná v potaz, keď sa rozprávame o zločinoch spáchaných s veľkou pravdepodobnosťou štátnymi orgánmi za Vladimíra Mečiara. No ale počuli sme, ako to reálne bolo v tom prvom prípade. Ale tam sa posudzovala iba právna istota pána Lexu. Tam sa nebral celý kontext prijatia amnestii a historického kontextu, v akom tie amnestie boli prijaté. Pán Bernáťák, váš pohľad? Ja naozaj nemám nejakú čarovnú guľu, aby som videl v budúcnosti, akým spôsobom sa bude uberať táto kauza. Za koalíciu môžem akurát povedať, že my urobíme všetko preto, aby Mečiarove amnestie boli zrušené. A zároveň, toto ešte nebolo povedané v ústavnom zákone, ustanovenie, že zrušením amnestie a milosti sa zrušujú rozhodnutia štátnych orgánov, ktoré zabraňujú v trestnom konaní. A štátne orgány sú povinné pokračovať trestom stíhaní. Čiže my urobíme všetko preto, aby amnestie zrušené boli, aby sa pokračovalo vo vyšetrovaní, ale prepáčte, mne vadí, keď politici a hlavne z opozície sa tvária a stávajú sa do role vyšetrovateľov, policajtov, prokurátorov, sudcov a aj katov. Proste toto je odmietam. My urobíme všetko preto, aby to ešte prichodené a aby sa spravodlivosti... Ešte máme poslednú minútku a pol, takže chcem to využiť na to, ako bude hlasovať SAS, pán Poliačík, v prípade tohto zákona. Počuli sme už dnes Borisa Kolára, ktorý povedal, že teda to nepodporia. Aký je postoj SAS? Tak pán predseda parlamentu Danko tvrdil, že sa stretne s predstaviteľmi opozície. Ja predpokladám, že medzi štyrmi očami na rokovaniach nám povie k tomu návrhu ešte niečo viac, čo nám osvetlí logiku toho, ako on vznikol, lebo ako hovorím, najjednoduchší spôsob urobiť to, čo hovorí pán Bernáčak, to je zrušiť amnestie, by bol zrušiť amnestie, to je zahlasovať za návrh pána Budaja. A keď si myslia, že to nejde a že to právne nie je čisté v rozpore s názorom 26 ústavných právnikov, tak nech donesú argumenty, lebo ani v tejto... Čiže zatiaľ hovoríte, pán Poliačík, že nie a uvidíte, čo priniesie grémium? Tak to vám pochváľam. Dobre. Ďakujem pani za diskusiu. Toľko Tibor Bernaťák, predseda poslaneckého klubu SNS a Martin Poliačík za stranu SAS. Páni, dovidenia, do počutia. Pekný deň prajem. Ďakujem, do počutia, dovidenia. Ešte pekné popoludne vám želá Juraj Jediná. Rádio Slovensko z prvej ruky.